katolícke noviny prinášajú. Najnovšie katolícke noviny ponúkajú tematickú prílohu venovanú 20. výročiu novembra 1989. Nájdete v nej ankety, ako prežívali november 89 ľudia u nás i v zahraničí. Chronologický prehľad, ako padala železná opona v Európe, rozhovor s historikom Robertom Lecom a s riaditeľom Ústavu pamäti národa Ivanom Petranským, medailón o Marte Kubišovej a Karolovi Krylovi, november 89 na vlnách Vatikánskeho rozhlasu. Rubrika Duchovná obnova ponúka myšlienky Nikolaja Berdejeva o revolúcii a slobode ducha. Redaktor Martin Lyžičiar sa zhovára s takmer 90-ročným saleziánom Ernestom Macákom o jeho životných cestách. Rubrika Kultúra ponúka článok o tom, ako sa s obdobím komunizmu vyrovnali českí a slovenskí filmoví tvorcovia. Rubrika Misie pozýva k malým sestrám Ježišovým, ktoré prišli do Československa v období Pražskej jary. Rubrika Mladým predstavuje plusy i mínusy kresťanskej zoznamky na internete a ponúka ďalšie súťažné úlohy, za ktoré čaká víťazov výlet na Lomnický štít. Dobromilka a Svetlúšik predstavujú svojim kamarátom život svätého Martina, ktorý bol vojakom a neskôr biskupom so štedrým srdcom. Pozor, v čísle sa začína vianočná ponuka pre nových predplatiteľov, v ktorej môžete vyhrať hodnotné ceny. Z TKKBS vyberáme. 8. novembra sa vo farnosti Pitelová pri Žiari nad Hronom konala slávnostná svetohubertovská svätá omša pri príležitosti Dňa svätého Huberta, patróna poľovníkov. Na slávnosti sa okrem farníkov zúčastnili i poľovníci zo Žiaru nad Hronom, rodáci z Pitelovej, ako aj študenti lesníckej školy a ekológie z Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. 6. novembra sa v Bratislave začalo Svetomartinské tríduum, ktorého hlavným dejiskom je katedrála svätého Martina. Program, na ktorý obyvateľov hlavného mesta pozvali primátor Andrej Ďurkovský a bratislavský arcibiskup metropolita monsignor Stanislav Zvolenský, sa začal o 14. hodine požehnaním mladého vína v kaplnke svätého Ladislava v Primaciálnom paláci. Večer o 18. hodine sa v katedrále uskutočnila svätá omša s homíliou na tému Martin na ceste ku krstu, ktorú predniesol Ján Adamus, dekan dekanátu Bratislava Stred. V sobotu téma homílie na svätej omši znela Martin na ceste ku kňazstvu a v nedeľu 8. novembra sa veriacim prihovoril monsignor Zvolenský s témou Martin ako biskup na ceste hľadania Božej vôle. Pri príležitosti 160. výročia založenia katolíckych novín sa v aule Rímsko-katolíckej cyrilometodskej bohosloveckej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave uskutočnila 4. novembra medzinárodná vedecká konferencia 160 rokov sme vašim svetlom o histórii a súčasnosti katolíckych novín. V programe rozdelenom do 4 blokov vystúpili odborníci zo Slovenska, z Česka, Nemecka, Ruska a Poľska. Úvodnú prednášku na tému Komunikácia viery v postmodernej dobe predniesol šéfredaktor periodika Ivan Šulík. V závere každého bloku prednášok mali prítomní možnosť položiť odborníkom otázky, čo viacerí spomedzi takmer 80 účastníkov využili aj na osobné svedectvá a postrehy. Týždenník AHA uverejnil. Mladým, ktorí nezažili obdobie pred nežnou revolúciou, približuje novembrové AHA život počas komunizmu. Svedectvám a názorom na neslobodné časy venuje mesačník 4 strany. V rozhovore režisér Marko Škop prezrádza, ako sa mu pri natáčaní dokumentu Osadné pracovalo s nehercami. Hoci žije už niekoľko rokov v Bratislave, jeho srdce stále patrí východu, odkiaľ pochádza. Svedčí o tom aj jeho tvorba, vo svojich filmoch sa stále vracia na miesta, ktoré sú mu blízke. Psychologička Lídia v poradni pomáha 13-ročnej Kristíne vysporiadať sa s hádkami rodičov a o 2 roky staršej Horálke radí, ako preklenúť priepas neznáma medzi ňou a chlapcom, do ktorého sa zaľúbila po jedinom stretnutí. Rubrika Duchovný život odhaľuje krásu a potrebu celibátu a vysvetľuje, prečo niektorí kňazi môžu mať manželku a deti a iní nie. O svojom povolaní k chválam sa vyznáva skupina SP a osvetľuje tiež, čo táto skratka znamená. V novembrovom AHA sa tiež čitatelia dozvedia, či sa oplatí pozrieť si filmové novinky Na povale, alebo Kto má dnes narodeniny, Nehanební bastardi a Osadné. Jarka, čerstvá maturantka, sa rozhodla ísť na misie do Afriky. O svojich zážitkoch píše v rubrike Zaujímavosť.
Slovenský futbalový zázrak odhaľuje šport a ako deletnúť debku radia traja v rubrike 2+1.